Títo predškoláci už o pár mesiacov vymenia hračky za učebnice a pracovné zošity. No predtým museli ukázať, že sú na nástup do školy pripravení. Vo všetkých troch miavských základných školách sa zápis konal počas dvoch dní, 15. a 16. apríla. Učiteľky a školskí psychológovia si pri rozhovoroch a preskúšavaní pozorne všímali, ako deti reagujú, ale aj to, ako zvládajú všetko, čo by mal budúci prvák vedieť. Dieťatko si zoberieme vlastne k jednotlivým stanovištiam. Ide najprv k interaktívnej tabuli, kde sa preskúšavajú vlastne geometrické tvary, farby, čísla a takisto zisťujem aj výslovnosť toho dieťaťa. Snažíme sa všetko vymýšľať takou hravou formou, aby to detičky zaujalo. Pani učiteľky sa s deťmi aj porozprávajú, deti sa predstavia, povedia, odkiaľ sú, odkiaľ pochádzajú a potom už idú na tie jednotlivé úlohy. Zisťujeme, či vie vyradiť z daných prvkov taký, ktorý tam nepatrí. No a samozrejme testujeme aj takú prvotnú grafomotorickú zručnosť detí, či dokážu napodobniť tvar, ktorý budú potrebovať pri nácviku písania. Pani učiteľky sa zameriavajú na určenie celkovej školskej zrelosti, majú na to viacero úloh pripravených a celkovo zisťujeme aj emocionálnu zrelosť detičiek. Horšie nám deti prichádzajú do školy pripravené, čo sa týka logopedickej starostlivosti. To si všímajú aj pracovníčky z Centier pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie, ktoré naozaj nabadajú rodičov, aby vyhľadali logopedickú poradňu, aby dieťa intenzívne začalo chodiť. Je to naozaj dôležité do toho vstupu do základnej školy. Ak príde dieťatko, ktoré je vyslovene vystresované, máme tu šikovné slečny z vyšších ročníkov, ktoré si deti zoberú, pohrajú sa s nimi, pokreslia si. Deti sa môžu zahrať s legom predtým, ako pôjdu k pani učiteľkám, čiže aby boli už naozaj také upokojené, aby mohli ten výkon podať tak, ako sú pripravené. Máme pripravenú herňu pre rodičov a pre ich dieťa, ktoré príde na zápis. Tam si vypíšu vlastne všetky podstatné papiere, ktoré potrebujú, dotazník, potom takisto žiadosť o prijatie do školy, k stravovaniu k budúcemu školskému roku. Dieťa si tam nakreslí vlastne postavu, kresbu postavy, potom prinesú rodičia sem aj s tými vyplnenými papiermi. Pani psychologičky chodia už popredu do škôlok, kde zisťujú úroveň školskej zrelosti. Ak skutočne odporúčajú dieťaťu ostať ešte rok v škôlke, odporúčame aj my rodičom, aby zvážili tento krok, aby to dieťa jednoducho dozrelo a bolo lepšie pripravené na školskú dochádzku. V tomto školskom roku 2018-19 máme v našich materských školách, to znamená materská škola Bradáčova, elokované pracovisko SN a Hoštáky, 118 predškolákov. Na Turelúke tam je 12 predškolákov, ale tam je predpoklad, že teda všetky tie deti nastúpia na Turelúku do základnej školy, do prvého ročníka, ale samozrejme všetko záleží od rodičov. Tí rodičia, ktorí sú rozhodnutí a ktoré teda sú deti šikovné, tí dostanú hneď rozhodnutia pri zápise, ale ostatní rodičia, ktorí váhajú, tie deti pôjdu ešte na vyšetrenie do Centra pedagogicko-psychologickej poradne a potom sa rodič má právo rozhodnúť. My veríme, že nebude toľko odkladov povinnej školskej dochádzky, ako to bolo minulý rok. Tam to bolo až okolo 30 detí. Presný počet prijatých detí a aj to, koľko školy otvoria tried, bude známy približne v polovici júna.